pred dvomi dňami si mi hovoril, že tebe jedno, že či, ma, či robím alebo nie, že ty ma máš rád tak, aj tak také, aké som. Je mi to úplne, či robíš, ale nebude nažratý. My sme si dali po jednom, ty si musíš dať tri. Čo po jednom? Však ale vy to idete sami piť, hen tam do domčeku. Kto ide piť? Však ja vy? To isto piť nebudem. To ti dopovedal. Však tu ste sa o tom vyprávali, že ideme štyri a hen tam preč. Ideme štyri a urobiť. A že ideme piť? Však nie, že tam sa idete schovať s tým. S ich prístupom, čo oni robia, aj potom, jak si Juraj tam nalial pomaly plný pohár, pomaly, tak už to začalo vrieť, kypieť, potom aj Dominik sa nahneval, lebo keď, že on nemusí nič robiť. A Dominik, ja mám na teba robiť. Včera ste hovorili proste, že vy chcete ukázať, že proste nechceme byť jak oni. A dneska proste ste sa každý deň tak zachovali. Ja ako som sa zachoval. Že ste mi... Že ste mi chceli dať... Ja chod spať. Kámo, nebal som takto som... Čo už ty tu trepeš? Však ale očúvaš sa. Očúvaš sa. Drž hubu. Ty sa s ním takto nerozprával. Už uvedomte. Kámo, ty sa uvedom. Však ti normálne hovoríme svoje názory v kľude, tak jej tu nenadávaj. Tak sa uvedom. Ukazuješ, aký si frajer. A ty ako nadávaš? A ty čo, sa tu takto a my máme za teba robiť? Rob, keď ťa to baví.